Ahojte všetci. Projekt je v kontakte systém Guru Markets. Začnime súhrnnými informáciami o spoločnosti. Pozrime sa na každý parameter podrobnejšie o niečo ďalej. V prípade potreby môžete video zastaviť. Odporúčame, aby ste podrobnejšie zvážili každý parameter skúmanej spoločnosti. Teraz porovnáme hlavné fundamentálne ukazovatele korporácie DraftKings Inc., ticker DKNG. Táto recenzia je založená na informáciách zo dňa 1. júla 2025. Podľa klasifikácie Guru Markets organizácie DraftKings Inc. patrí do podkategórie Leisure Rates. Do analýzy je zapojených 28 spoločností. Hľadajte riešenia pre objednávky na konci tohto videa. Výsledok za predmetnú spoločnosť -8,5 z 10 bodov. Priemerný výsledok pre podkategóriu je -0,3 bodu. Ak sa na to pozriete z veľmi širokej perspektívy, v rámci amerického trhu ako celku, môžete vidieť, že priemerný výsledok pre americký akciový trh ako celok je 1,8 bodu. Oproti mínusovému hodnoteniu -8,5 bodu za DraftKings Inc. Porovnanie dynamiky kurzu akcií spoločnosti DraftKings Inc. a akcie podkategórie. Uvidíme, že za posledných 12 mesiacov zásoby DraftKings Inc. vykázala dynamiku 13,8%. Proti zmenám cien v podkategórii je 37,6%. Trhová kapitalizácia spoločnosti DraftKings Inc. v hodnote 38,13 miliardy dolárov. Trhová kapitalizácia podkategórie je 181 miliárd USD. Účtovná hodnota spoločnosti je 0,84 miliardy USD. S kapitalizáciou podkategórie 30 miliárd USD. Po porovnaní akcií burzy a účtovnej hodnoty vidíme nasledovné. Obsadený podiel DraftKings Inc. v podkategórii v prípade hodnotenia trhovej kapitalizácie je 21,95%. Účtovná hodnota je 2,85%. Hodnotenie podielu firmy na trhu a súvahová kapitalizácia podkategórie zlý -1 bod. Finančné záväzky spoločnosti predstavujú 1,855 miliardy USD. Dlh voči účtovnej hodnote je 220% vlastného imania spoločnosti. Hodnotenie úrovne finančných záväzkov spoločnosti veľmi zlé -2 body. Pomer trhovej ceny spoločnosti k zisku je 0. Priemer v podkategórii je 75,3. Hodnotenie pomeru ceny akcií spoločnosti k zisku v porovnaní s organizáciami v podkategórii veľmi zlé -2 body. Zisk za posledných 12 mesiacov bol -398 miliónov dolárov. Budúci zisk na nasledujúcich 12 mesiacov sa predbežne odhaduje na 1265 miliónov USD. Hodnotenie očakávaných budúcich ukazovateľov zisku v porovnaní s podnikmi v podkategórii vyhovujúce -0 bodov. Pomer hodnoty podniku k výnosom je 7,6. Priemer za podkategóriu je 2,4. Hodnotenie pomeru trhovej ceny k výnosom v porovnaní s ukazovateľmi v podkategórii zlý -1 bod. Tržby za posledných 12 mesiacov boli 5000 miliónov dolárov. Budúce výnosy na nasledujúcich 12 mesiacov nie sú známe. Hodnotenie ukazovateľov predpokladaných budúcich príjmov v porovnaní s ukazovateľmi v podkategórii zlý -1 bod. Predajná marža je -8%, s priemerom pre podkategóriu 3,1%. Hodnotenie marginality v porovnaní s ukazovateľmi v podkategórii TOLET -0,5 bodu. Podiel spoločnosti na počte zamestnancov v podkategórii je 1,987 %. To je o 962% menej ako podiel trhovej kapitalizácie.
Výška kapitálu na zamestnanca spoločnosti sa rovná $7,479,000. Pričom v podkategórii je $704,000. Hodnotenie výšky kapitálu na zamestnanca v porovnaní s ukazovateľmi podnikov v podkategórii, vyhovujúce -0 bodov. Zisk spoločnosti na zamestnanca je $-78,1 000. Priemer za podkategóriu je $9,4 000. Hodnotenie zisku na jednotlivého zamestnanca v porovnaní s ukazovateľmi firiem v podkategórii TOLET -0,5 bodu. Príjem spoločnosti na zamestnanca je $981,000. Podkategória $299,000. Hodnotenie taužieb na zamestnanca podniku v porovnaní s ukazovateľmi podnikov v podkategórii TOLET -0,5 bodu. Krátka pozícia akcií je 5,4% oproti priemeru podkategórie 4,6%. Indikátor RSI 14 vykazuje pre spoločnosť úroveň 71% DraftKings INC. V podkategórii je úroveň RSI 14 približne 66%. Skutočné ocenenie akcií spoločnosti je okolo $42,9. Cieľová cena akcií spoločnosti je približne $52,99. Pozrime sa na tabuľku objednávok, ktorá je vám k dispozícii. Odkaz na ňu je v pripnutom komentári. Tabuľka objednávok obsahuje všetky rozhodnutia prijaté v danej sezóne informačným systémom vyhodnocovania zásob Guru Markets. Prístup k tabuľke objednávok je bezplatný a otvorený. Odkaz v pripnutom komentári. V dôsledku ocenenia akcií spoločnosti DraftKings INC. Informačný a referenčný systém hodnotenia Guru Markets je prijaté nasledovné rozhodnutie. Otvorte predajný obchod za $42,89. Obchod bol otvorený z dôvodu, že spoločnosť má dosť nízke ocenenie. Hodnotenie organizácie bolo realizované pomocou hodnotiaceho modelu Akimovho indexu. Take profit je stanovený na 29,73. Stop loss je stanovený na 56,5. V prípade, že pokyn nie je uzavretý príkazom take profit alebo stop loss, potom sa príkaz automaticky uzavrie na konci obchodnej relácie 31. júla 2025. Alebo v posledný obchodný deň pred určeným dátumom. Ticker METER CEI je hlavná nákupná objednávka. Video k hlavnej objednávke už bolo zverejnené na tomto kanáli. V prípade uzatvorenia niektorej z objednávok, hlavnej alebo vyrovnávacej, ďalšia objednávka je pevná za poslednú cenu. Ďakujem vám všetkým za pozretie tohto videa a za používanie informačného a referenčného systému od Guru Markets.